Ahoj, ahoj. Evergreen Man, projekt hudobníka, skladateľa, postavy známe, ak sledujete IPG, tu Mariana Hrdinu. A ide o projekt, ktorý má slúžiť na biznis, čiže nejaké kšefty, hranie po podnikoch, oslavách a tak ďalej. V rámci tohto Hrdina oslovil Bajné štúdia IPG s prosbou o natočenie dvoch krátkych promo videí k dvom balíčkom jeho služieb. Jeden balíček má teda týkať takých tých veselíc, nazývame ho taký veselý balíček, a druhý už je taký vážnejší a ten sa má týkať teda hrania na pohreboch a pohrebných oslavách alebo teda karoch. A hoci možno v pozadí počujete klepota dážď na okna, náš príbeh začína ešte v spárnom auguste v absolútne rozhorúčenom aute cestou na miesto určenia do Šenkvíc. Navodený, spotený, teplé kryti. Ale môžeme ísť na to, že majstor nás už očakáva. Šenkvíce, let's go. Takéto privítanie. Momentálne teraz omrkneme priestor. No. IPG do domu, peniaze domu a to osvetlenie. Tiež nebolo nejaké, že? Pôvodne sme mali nahrávať teba naživo, interiéry, prípadne potom spraviť v exteriéri nejaké dotkrútky. Máme nejaký nový plán teda? No v prvom rade by som rád spomenul svoju skvelú skúsenosť s IPG tvorbou www.indieplayground.sk, odporúčam všetkým. No a ide také spontánne, že... Áno, veľmi spontánne. Ja som taký spontánny človek, mám rád spontánnosť a rád robím spontánne veci. A aj dnešné natáčanie je svojím spôsobom spontánne. A budeme točiť na cintorínoch, v kryptách, pred kostolmi a v krčmách. Bude nám tam hroziť nebezpečí, že nás to vyhodia kapláni, farári, babky alebo v krčmári, čiže je to o to zaujímavejšie. A som rád, že môj priateľ a zároveň producent IPG sa dal na túto nebezpečnú comfort zóny prekračujúcu činnosť a bude riskovať svoju dobrú povesť zase raz. Čiže vlastne nahráš osobitne hudbu? Áno, ja si nahrám osobitne hudbu, nasekám si ju ako podmaz a tie zábery budú vyslovene ilustračné, čo dneska budeme robiť. A teda máš nejaký scenár, že to má... Mám podobný... Samozrejme, že není, že? Samozrejme, je to dosť neprofesionálne mať pripravené scénu, scenáre a tak ďalej, ale to je tu IPG, čo sa týka rozpočtu, tak to sedí k tomu. A bude to zaujímavé, že je to výzva, že vlastne čo natočiť. Dobre, teraz, ktoré inštrumenty? No ja beriem akordeón a teba poprosím, keby si klavír bol taký láskavý. Dobre, super. Tak ideme sa pustiť do práce teda. Takže my do kostýmu a vy za volant. Kostým, jak sa patrí. Dobre, majstro nahodený, krása. Takže sme na prvej lokácii. Dobre? Dobre, dobre, poď ku mne. Toľko k pohrebu. A čo toto je za cintorín vlastne? Nie je cintorín, toto je iba Mariánska jaskynka, akože taká malá štiedinka. Ideme. Takže pozrieme, či nebude cestu vidieť. Ale snáď by nemuselo. Dobre, majstro. Čakujem. Dobre, majstro, poď. Poďme si pozrieť, že čo to je za prvé zábery. Takže na piču vlasy, hovoríš, baterka dochádza. Muchy tu lietajú, teplom je. Čo je, bože? Čo tam ešte fajn? Dáme to na náhodu. Čiže to si strašne zaujímavé. Niečo nahnobilo. No pozrite, čo ti chcá, cirovňa. Jo, bezbožníci. Ach, krupica. Je.
Tak máme za sebou teda prvú lokáciu. Boli sme v nedalekom kostole, ako môžete vidieť zo záberov. Dokonca sme sa dostali aj dnu. Bolo mi zaujímavé, aj keď tam bola trošku tma, takže neviem, čo z toho bude. Nie je to ľahké naozaj natáčať takto na kolene, bez prípravy. Záver, ako ťažko sa točí samozrejme bez tých stabilizátorov a neviem čoho. Je to tam vidieť. Ja som, snažil som sa ísť ako Spider-Man, ale asi 5-krát som sa tam podkol. Uvidíme. Baterka tiež kvôli teplu nejak hapruje, nechce dlho vydržať, aj keď zatiaľ ešte prekvapivo vydržala. Ani táto farebná košielka, čo som si dal na seba kvôli teplu, úplne nepomáha. Už je, no teraz je suchá, ale asi tretíkrát za tento deň, aká fete. Takže kopec randy. Boli sme na ťažkej lokácii, asi 5 metrov od majstrov bydliska. Stalo to za to, ďalej sa už teda vraj nejde, ideme naspäť a skúsime vymyslieť, že tu veselú časť u nich priamo doma. Majú tam nejaký pekný paraván, ktorý by mohol vyznieť tak, aspoň takú mám víziu, takže uvidíme. I'm home, honey. To by to mohlo byť. Takže paraván, aby bol proti svetlu. Dobre, a majstri, ty už sa náhod konečne do normálneho obdobu. Fúr niečo. Teraz bude tá funny časť a už môžeme privítať funny majstra medzi nami. Veselý som, keď ty nebudeš sedieť akože 40 sekúnd. No. Koľko to máme celé? Ten teraz, akože ten, tvoja ukážka. Asi tiež takých 40 sekúnd, no tam. No to najlepšie, dobre. Máš nejaký záber spodníkov? No z tej lode, čo som hral. Akože normálne video. Video, no a tak nejaký nájdem ešte, Adam. Dáme normálne statický záber, jak sedíš, hráš? No jasné, to môže byť prvých 5 sekúnd. Takže dáme pár detailov, že proste pri tejto ženskej budeš pozerať nejak tak akože dopredu, bude taký záber z vrchu. Ako povieš. Dobre, super. Takže ideme na veselú časť. Takže po úspešnom a musím povedať, že naozaj namáhavom natáčacom dni som večer sadol za komp, že idem poslať materiál Evergreenmanovi, ten si chcel postrihať videjko sám, keďže ma vzhľadom na nízky budget už nechcel zaťažovať ďalšou prácou. A musím povedať, že už dlho som sa tak dobre nezabavil ako na tých natočených záberoch. Boli rôzne roztrasené koncepčne, trochu mimo mnohé. Čo sa týka nejakej tej sebereflexie, tak väčšina už zaznela naprieč videom a teda je fajn vždy byť viac pripravený, než sme my boli, čiže mať nejaký scenár alebo aspoň vedieť, ako budú zábery prebiehať, že či nejaký detail, pohľadetail a podobne. A tiež je fajn v ideálnom prípade si dané lokácie nielen teda vybrať na mape, ale si ich aj ideálne pozrieť dopredu a teda by mal človek nejaký vizuál, že asi čo sa tam bude dať robiť. Čo za najväčší mínus považujem ja, čo ešte nebolo spomenuté, je to, že nám na natáčanie zostalo veľmi málo času, keďže sme to všetko chceli stihnúť nie za jeden deň, ale za jedno poobedie a vyskytli sa tam ešte ďalšie veci, ako napríklad aj pani kostolnička, ktorá nám rozprávala nejaké príbehy, aj keď z toho zase vznikol veľmi zaujímavý záber, čo sa týka kostola. Ale za najväčší mínus považujem, a to som si až tak neuvedomil ani minule pri natáčaní Maze model assembling nového videa, a to je to, že ja som nenatáčal iba materiál pre promo Evergreena, ale zároveň som vlastne natáčal aj materiál pre PMP alebo behind the scenes, a nepôjdem do hĺbky, to si možno rozoberieme v nejakom špeciáli, teda na záver tejto série PMP,
ale je to veľmi divná situácia. Alebo inak to poviem, kebyže tam máme tretieho človeka, ktorý by natáčal materiály, materiál nejaký behind the scenes, tak ten materiál pre samotné promo Evergreen Mana by vyzeral úplne inak. A pýtate sa, ako to nakoniec celé dopadlo? Hrdina sa nakoniec rozhodol promovať iba svoj balíček služieb, čo sa týka hrania na pohreboch a pohrebných akciách. Ja som sa rozhodol, keďže to bola šťastie aj vizitka IPG, že mu to nakoniec postriham sám, keďže Evergreen Man nevedel, čo s tým. No a vzhľadom na to, aký bol materiál, to nakoniec nedopadlo tak zle. Veď môžete posúdiť sami, odkaz nájdete v popisku, alebo videjko nájdete niekde v playliste na IPG kanáli. A v ďalšom dieli Be My Production sa pozrieme na natáčanie letného klipu k staršej pesničke od DJ APS. A tento raz príde produkciu a natáčanie vylepšiť Seiko The Production. Takže máš sa na čo tešiť.